pretože on je v skutočnosti dlho nepovedal. To nie je obchodný rozhovor, to je nejaké predvádzanie sa obchodníka alebo predajca, ktorý nevie, čo tam robí. Rozumiete? Takže pre istotu rozpráva o všetkom, aby nič nevynechal. Ale vôbec si nezistil, že čo toho zákazníka zaujíma. Takže mohol by som položiť otázku. Ak mám tomu rozumieť, dobre, vy ste už pre ten dom rozhodnutí. Je tam ešte nejaká vec, ktorá by vám mohla zabrániť tomu, aby ste ten dom mali? OK, vidíte, všimnite si, keď položíte otázku, tak musíte na komplet sklapnúť a neotvárajte hubu, kým vidíte, že tá osoba rozmýšľa. Hej? On rozumie vašej otázke, keď rozmýšľa, ale musíte ho nechať vyjadriť sa. Okay? Takže syn si myslí, že je veľký. Budete ostávať kvôli synovi? Takže budeme sa touto otázkou zaoberať? Musíte mi poradiť, co mám tých svojich synov. Pre istotu, že ak by ho nechcel zdediť, alebo čo? By s ním vydržal doma, že bude to úplne. Á, ok, rozumiem. Ne? To môžeme vybaviť potom. Okay. Ešte nejaká iná otázka? Nie, ok, takže sme dohodnutí. Ideme do toho? Áno. Fakt. Rozumiete? Cak, cak. Rozumiete, že ja nejdem teraz jemu vysvetľovať, ako zvládať syna. Rozumiete? Pretože čo, ak sa mu to nebude páčiť? Jasne. Jak mu to ukážem? Viete? A je po zmluve. Rozumiete? Takže najprv uzavrieme zmluvu, teraz môžeme diskutovať o tom, jak to budeme vysvetľovať syna. Dáva zmysel. Čiže najprv vždy krok číslo 1. Odmena. Keď som dostal odmenu, teraz sa môžeme venovať tomu, hej, môžeme sa s tým hrať aj 5 dní.